Poslanec Progresívneho Slovenska Michal Sabo, ktorý mal prednedávnom pseudosvadbu so svojím homosexuálnym priateľom v Rakúsku, hovorí, že Slovensko by malo uznať ich manželstvo. Pán Sabo, takto. Slovensko neuzná nikdy vašu pseudosvadbu, vaše hranie sa na otecka a mamičku. Nie, tieto choré veci sme si ošetrili pre istotu ústavne kvôli takým ľuďom, ako ste vy. A dve veci treba povedať. Viete, niekedy sa hovorí homosexuálom veľmi hanlivo buzeranti. Ja to neznášam, toto oslovenie. Ale je tu sloveso buzerovať, to znamená otravovať, ponižovať. A vy ste v tomto zmysle dokonale buzerujúcim človekom. Vy buzerujete Slovensko s témami, o ktoré Slovensko nemá záujem. A druhá vec, veľmi vážna. Dávajte si pozor na svoj štýl politiky, pretože presne takýmto správaním vyvolávate u väčšiny nenávisť a antipatiu k sexuálnym menšinám. A keďže vy sám reprezentujete túto menšinu, je to najmä vaša zodpovednosť. Tak si dávajte pozor, aby sa to nakoniec celé neobrátilo voči vám podobným.